Máme ďalší deň a dnes nás čaká Dubai Frame, to bude prvá zastávka, to sme minulý rok nestihli. A potom ideme k Olcu a do Starého Mesto, do Deiry. Tam sa poprechádzať, tam sme boli už, ale tam je to pekné a v Starom Meste je taký Starbucks, také fotogenické miesto. Vystúpili sme na zastávke ADCB a dá sa vystúpiť aj na zastávke Max. Červené metro, samozrejme. Lenže pozerali sme túto zastávku, to sme ešte nevystupovali, keď sme sem išli, ale asi to bude dosť ďaleko odtiaľ. Tak to pozrieme na mapách a keď to bude dosť ďaleko, zoberieme si taxík. No, máme taxík za 15 dirhamov, lebo inak by to stálo 40, teda trvalo by to 40 minút. Takže takto. No, vystúpili sme a takto je to odtiaľto. Tu je také veľké parkovisko a ideme na vstup. Brutál ľudí tam je. Dúfam, že keď máme kúpené stupenky, že možno sa nám to podarí voľako prejsť, ale nemáme kúpený ten fast vstup. Ten sme mali, keď sme boli na Kalife. Tak toto tu vyzerá. Tuto sa kúpujú stupenky. Brutál ľudí tu je. Není to moc na tej kamere vidieť, nechcem ich tu natáčať. Ale keď ukážeš, tak je vidno, že je to taký hadík. Proste brutál ľudí. Neviem, či tu hodinu tu budeme určite čakať. Tu máte fotografa, tu vás odfotí, musíte sa tam odfotiť, dajú vám takúto kartičku. A tam si myslím, že keď chcete tú kartu pozrieť, tak, teda fotku pozrieť, tak si budete musieť zaplatiť. My sme fotku nechceli, ale aj tak sme tam museli ísť. A už ideme donútra. Presne takto isto to bude vyzerať, keď pôjdeme do Starého Dubaja. Máme Starý Dubaj. Tu máme riadne rakety za jedno. Na zdravie. Takže napapať sa vonku. Tuto máme Nový Dubaj. Ideme dolu, dosť to tu smrdí ináč, alebo dosť tu ľudia smrdia. Ideme dolu sa ide druhou stranou na výťahu. A dole by mal byť zase Nový Dubaj, tak jak sme vchádzali donútra, bol tam Starý Dubaj, dole by mal byť Nový. Ale či to tak bude, to uvidíme na tom. Takže ideme odtiaľto preč, ideme do takého gift marketu, kde čo si pozrieť a ideme v Staré Mesto.
Future Dubai. Dubai 2050. Tuto je ten obchodík. Tuto je vidieť. Nechcem to moc kamerovať, lebo tam sedí. Aj tá druhá strana Dubaja. Nie jak toto. Beháme tu po uličkách, tak to tu vyzerá. A ideme si dať švaharmu, chceli sme ísť do jednej Indie, ale tam to, čo sme chceli, nemali. Že máme čakať, ale je tu toho dosť. Takých malých reštaurácií hociakých. Tak niečo nájdeme, napapáme sa a tuto hned za túto budovu je aj metrozástavka a nastupujeme na červenú a potom budeme musieť prestupovať na zelenú a tá zelená ide do starého mesta. Máme tu papko, takto 2 švaharmy. Toto je dosť chudobné. Nevadí, no, ale za 8 dirhamov. Z eura. Dobrá je. Môže byť trošku spicy. Chcel si little bit. Trošku spicy, ale dobre. Aj také dressingy vo vnútri je fajn. Daj nám aj nejaké pickles. Baradné rohy. Takže dobre. To je tak na hodinku pre mňa a potom zase bude na papko. Za toto sme dali 4 eura. Dokopy. Dobre. U nás by to stalo určite 6 volať v kebabárni, iba toto jedno. Ideme po tejto ulici a za veľkých 300 metrov by sme mali zabačať doľava a tuto sa to už začína. Každý je pred obchodíkom s nejakými šperkami, samozrejme všetko fake, Louis Vuitton, Rolex. Ťahajú až donútra do obchodu, ale tuto je to ešte také, že ok. Ale keď sa prejde, keď sa dostaneme na trhy, aj tam, kde je Deira, tam, kde pôjdeme, alebo ten Goldsuk, tak to tam je hrozné. Minulý rok sme tam, to sme len prešli, pozerali si, spravili sme si fotky, ani sme sa tam nezastavili, ani nič, lebo oni sú tak brutálne otravní, že to človeka prejde chuť aj tam ísť. Ale teraz sme sa vyzbrojili trpezlivosťou a musíme tam volať čo popozerať. Brat povedal, že chce fejky okuliare, voľaké značkové, tak musíme zohnať fejky okuliare. No, sme tu. Toto je gate 3 a potom je jednotka. Jednotka je asi tá, čo vidíte na fotkách, že niekto bol z Goldsuk. A takto to tu vyzerá. Všetko majú. Havloty, Rolexy, Breitlingy. Originál. Originál, nie fake. Všetko koreniny. Šafrán. Policajné autíčka idú, tak sa pozrieme na to, čo majú tu. A čo majú u nás? Audinka, toto je asi RS7 to môže byť. A za tým je AMGčko, GTčkové. A tak na tie Lamba, Maserati a McLareny, čo tu majú, tak sa ani nečudujem. Ženská za volantom, tuto tiež ženská za volantom. Hľadáme okuliare. Slovakia. Hľadáme okuliare, uvidíme, že čo nám dá, koľko za ne. How much? 225. Too expensive. Či je to? Čo ja viem, oni sú také všetko ľahké, úplne tomu radšej môžeš kúpiť niekde inde. Neviem.
To? Keby som tieto zobral, ale tak maximálne za 100. Ale sú zlaté, 225, to je veľa. We call red gold saffron. In Europe, saffron little difficult about for the price Yes, and yes. for the quality. But we are Persian, so we have the best kinds of the saffron. We're using it for cooking and we're using it for drink. So that one you can put in the hot water at home. You can put in the hot water and then you can steam. Mentol. Menthol, bravo, bravo. To inak toto super. But to here robotí. I don't have the hot water. I want to explanation for you in the carbon. Toto So in the carbon, becoming please close your eyes and steam slowly. 1, 2, 3. mega. Yes. Come on. It's nice. Ty kokos, to bolo mega. Menthol crystal. Like Mentol, fix vaporub, kokos, ale mega. but here we have the more. Kúpime asi šafrán, lebo chceme zobrať domov, keď už je taký, že Home with the hot water. sa nám venuje. Towel in the head, and then you can steam. Šafrán, takýto batón nám dal, 2 gramy. 25 dirhamov stojí v obchode gram, tuším, a nám dal za 15, takže good deal. A bereme ešte takéto korenie, takýto mix. To neviem, čo bude stáť, dúfam, že nie je veľa, lebo budeme musieť changeovať cenu. A to je takýchto viacej korení zmiešaných. Že vraj to je dobré aj na mäsko. 110. Okay, I give you 100 is okay. You see? Yes. You know, this is no perfect It's business. business, I know. But you have good offer. Yeah. You can check in the store, in the market. Cash or card? 100 cash. Okay? Okay. Thank you very much. Thank you. Bye. Všetko sa dá vyčenžovať, len treba skúšať, no. Teraz ideme na ďalší trh a to je na, keď vám to poviem, Old Balladia Street, tuším sa to volá. A tu sú zase také iné trhy. Je to rovno pri vode a sú tam také loďky na tej vode, ona stojí neviem či 80 centov alebo koľko a prevedie vás na druhú stranu, na tej druhej strane je už to staré mesto, také pekné, fotogenické. Je tam ten Starbucks. Takže to si pôjdeme pozrieť tiež. Je tu dosť ľudí, zase tu je nejaká akcia, všade sú akcie. Na tých iných trhoch, ale... Čau. Ale ono je to stále to isté. V tom Golcuk tam je väčšinou to zlato a v tomto je zase väčšinou korenia, trička, také gifty, hociaké, šatky pre ženy, magnetky, tých tu je veľa. Ale človek si to nájde, čo chce. Si myslím, že je tu pre každého toho dosť. No a ideme papkať, lebo ja som hladný, ja mám spotrebu veľkú. A potom pôjdeme, tuto by mala byť tuším tá rieka a tady pôjdeme na druhú stranu. Toto sú tie lodičky, čo chodia na druhú stranu. No a my sa potrebujeme dostať niekam hentam. Že pôjdeme si kúpiť asi tiket, keď nám nepôjde karta, tie sa kúpujú tuto a platí sa tam tuším iba cashom, teda aspoň minulý rok to tak bolo. Sme tu, trošku sa nám ustmieva, ale ešte je toho dosť vidieť. Je to tu také iné, no. Iné, krajšie by som povedal. No, našli sme vytúžené miesto. Takže ja sa priznám, že ja som milovník Starbucksu. Ale iba keď mám možnosť si ho dať, že niekde som, tak si dám takú kalorickú bombu, ale tu je to také iné, no.
位啊，这里有几个？1、2、3个，这怎么只有3个？ Dali sme si pauzičku na chvíľku, posedíme, kavička je, tuším pistáciové latte, ice latte. A neviem, kam pôjdeme ďalej. Voľade na večeru. Ľudí tu je ty kokos, Polská nedeľa a veľa ľudí. No čo, Real Kelvin, alebo to nebude Real Kelvin? Toto bude Real Balmain, alebo nebude? Čo si pozrieme. Neviem, kam to dám do kufra síce, ale... Ježiš, prepač. A toto? Ale na seba by som chcel volať, čo teraz si dať. Dlhým rukávom, len také tričečko. Tak si kúp Laurena košelu. Ralph Lauren košela. Ja si myslím, že tak za 20 dirhamov by išla. Toto? Nie, tam daj si značka, ale tam to modré. I have black, white. It's and also- small. No, I give size. How much? I give size 45 only. Yes, too much. No, this is good quality. Another different. This is 35 only. How much? This is 45. 45? 35. It's little profit. Nah? It's 40 for you, okay? I give for your size, okay? 2XL. Najskôr podal 35, potom 40. Nie. No, thanks. No a toto som vám ešte chcel ukázať, to bude posledná vec v Starom meste. A sú tu takéto, neviem, street foody alebo trhy. Tuto sú aj všetko fake veci. Teraz som si voľačo skúšal, to ste videli na videu. A dobre tu varia niekde. Niekde majú aj také veci, ak vidíte vo Vietname, že na paličkách, ani neviete, čo tam je. A pôjdeme sa tuto nájsť. A tu aj ukončíme tento deň, toto video. Ďalšie dni budeme ešte niečo točiť. Ak sa vám video páčilo, tak dajte odber, like, komentár a určite ma sledujte aj na Instagrame. A vidíme sa next time.